Ale v základe čím viac farieb tam napočítam, tým viac si môžem popýtať do toho. Áno, keď to tak zoberieme, dá sa povedať. A čím to je, že to spektrum má ešte to spektrum farieb, ako si povedal, od fialovej ďalej, tak čím to je, že práve tieto farby sú... To je veľkosťou tých sfér. Tie sféry majú určité, respektíve musia mať, teda, aby sme boli úplne presní, musia mať určitú špecifickú veľkosť, ktorá rádovo zodpovedá vlnovým dĺžkam jednotlivých farieb v tom spektre. Ak tomu tak nie je, tak v podstate buď k tomu rozkladu, aj keď teda k tomu rozkladu môže dochádzať, ale už dochádza mimo toho priestoru, ktorý je naše oko schopné vnímať. Čiže to už sa, aj keď sa to deje, tak sa to deje už mimo toho priestoru, čo naše oko má schopnosť vidieť. Takže tam je to už v podstate jedno. Myslíš tie opalové? Prvú som, áno, debutoval v roku 1999. To boli dubnické opalové bane. To bola skutočne prvotina. To si sa rozhodol, že chceš písať presne o nich, alebo čo ťa k tomu viedlo? Bola to nejaká školská práca, alebo ako si dostal? Nie, to vlastne vôbec nesúviselo so školou a v podstate ani teraz. A si videl dieru na trhu? Že neviem špecifikovať. Nie, ale to súviselo aj v podstate s tým vplyvom toho zberateľstva a tých voľnočasových mládežnických aktivít, a že som prišiel do tej lokality a už potom som nevnímal v podstate len ten kameň ako minerál do mojej zbierky, že ho chcem mať v zbierke, ale potom som začal vnímať aj tú históriu, aj tú lokalitu. Zaujali ma napríklad tie banské priestory, ktoré som mal možnosť vidieť aj na povrchu, aj v podzemí. Chcel si sa podeliť spätom o tieto... A postupne som tú lokalitu stále viac a viac poznával a potom pribudali ďalšie knihy. A ďalšie knihy sú tiež o slovenskom opále? Koľko máš tých kníh? Ani sám neviem, dobrá otázka, ale tá posledná edícia Europal pozostáva z 3 kníh a preto z 3 kníh, pretože tam som sa rozhodol tú problematiku rozdeliť čiastkovo na 3 témy. Tá prvá kniha bola orientovaná gemologicky. Gemologicky to znamená, že to bolo orientované skôr na tie vlastnosti toho drahého kameňa. Tie vlastnosti, ktoré sú rozhodujúce pri jeho uplatnení v klenotistve, v posadení do šperku alebo iných predmetov iného charakteru. Druhá kniha bola zameraná viac mineralogicky a tiež pre geológov a tretia kniha skôr montanisticky, čiže zameraná na históriu a banické veci. Tieto knihy ťa živia? Vôbec nie. Nie si autor? Písanie kníh v dnešnej dobe, aspoň teda v mojom prípade a z môjho pohľadu, vôbec sa to nedá tak vnímať ani brať, pretože ak by sa človek na to pozeral len cez peniaze, tak asi by sa na to nikdy nedal v podstate. Skôr je to nejaká záľuba, záujem prezentovať veci ľuďom aj iným spôsobom, alebo teda vôbec prezentovať, pretože ak sa na to pozriem z tohto pohľadu, tak tej literatúry, ktorá by rozoberala ten minerál alebo ten drahokam tak podrobne ako moje knihy, tak v podstate takáto literatúra nie je.